Dne 19. decembra sa konalo valné zhromaždenie oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie v priestoroch kultúrno-osvetového centra Holíckého zámku. Zúčastnilo sa na ňom 11 samospráv a 23 podnikateľských subjektov. Prítomných zástupcov privítal predseda predstavenstva organizácie Záhorie a primátor mesta Holíč Zdenko Čambál. Členovia organizácie schválili na valnom zhromaždení novú kategorizáciu a zvýšenie členských príspevkov pre členov organizácie a rozpočet pre rok 2019 vo výške 70 485 eur. Do rozpočtu boli zahrnuté prezentácie na slovenských a českých veľtrhoch, propagačné materiály, mapy či prezentácie na vybraných kľúčových podujatiach na Záhorí. Valné zhromaždenie schválilo plán aktivít na rok 2019, ktorého najzaujímavejšie sú infocesty pre zahraničných a slovenských novinárov, tvorba a podpora produktov cestovného ruchu či účasť na veľtrhoch cestovného ruchu. Súčasťou zasadania bola aj prezentácia fotografií, ktoré vzišli zo súťaže s názvom Záhorie – rozmanitá zem. Do súťaže bolo prihlásených 70 fotografií. Víťazom sa stal Filip Jurovatý s fotografiou Jesenné hnisté ráno pri kríži.